Tak my vás tu vítame na našej produktovej a takej brandovej prezentácii. Ja som Matúš Čuraj, ja som za Auto Impex ako brand manažer a Peťko Hron je ako CEO za našu spoločnosť. A on vám povie tú časť Auto Impex a prečo sme sa vlastne rozhodli pre túto značku BYD, čo to pre nás znamená a ja sa povenujem trošku viacej tomu brandu a samotným produktom, ktoré tu ponúkame. Takže nakoniec, ak by ste mali nejaké otázky, šetrite si ich nakoniec, radi sa s vami spojíme, porozprávame sa a teraz nechám slovo Peťovi. Tak v prvom rade by som vás tu chcel všetkých privítať. Máme naozaj že rekordnú návštevnosť v rámci našich stánkov. Čo sa týka Auto Impexu, ak nás poznáte, tak viete, že máme teda 34-ročnú cestu za sebou. Pre tých, ktorí nás nepoznáte, tak sme teda na trhu 34 rokov. S tým, že v rámci elektromobility pracujeme s ňou už od roku 2009. Ako značka sme boli založení v roku 1991. Čo sa týka firmy ako takej, tak sme rodinná firma, teda ja ako syn, môj ocino, ktorý sedí teda v publiku a s tým, že teda ešte vo firme máme moju sestru a maminu, ktorá drží účtovníctvo pod kontrolou. Aktuálne teda toto je cesta Auto Impexu. Ako firma sme priniesli na trh viacero značiek. V roku 1992 to bola značka Nissan. A v roku 1993 to bola značka Iveco, následne Alfa Romeo. V 2001 sme pridali ešte Fiat do portfólia, následne Karosu, Magirus, GTR a neskôr teda ako zastúpenie Abarthu a takisto najväčší dealer MG, ktoré sme pridali v roku 2023. Čo sa týka nás ako Auto Impexu, tak sme boli prvý dealer, ktorý predával sériovo vyrábané elektrické vozidlá. Ja ako teda predajca ešte v tom čase som bol jedným z prvých predajcov aj s pánom Hausom a takisto prvý prijímací technik na elektrické vozidlá na Slovensku. S tým, že teda od roku 2012 sa venujeme elektromobilite a už teda viac ako 10 rokov investujeme ako do ľudí, tak do technológií, aby sme pripravili ako služby, takisto aj tie podmienky pre vozidlá. A BYD je v podstate takým výsledkom tejto 10-ročnej našej cesty. S tým, že ako jediný v Čechách a na Slovensku máme aj opravovne batérií trakčných, to znamená, že opravujeme nielen vozidlá, ale aj samotné batériové články. Auto Impex ako taký má teda tú udržateľnosť v krvi a naozaj pracujeme veľmi veľa ako s našimi zamestnancami, tak aj so značkami, aby sme vedeli v podstate poskytnúť zákazníkom to plné portfólio služieb a produktov. Teraz taká otázka, že prečo BYD? Je to v podstate častokrát kladené teda mne za otázku tým, že som inicioval túto značku alebo teda jej príchod. Môžem povedať teda za seba, že ku BYD som sa dostal priamo z dealerstva v 2018 v Shenzhene taxíkom do fabriky a odtedy som ich bombardoval mailami, až kým mi nezačali odpovedať, takže je to taký ten úplne klasický príbeh obchodníka, ale alfa omega je to, že naozaj je to firma, ktorá je založená na technológiách, na vývoji a prináša hodnotu, ktorú málo ktorá firma vie aktuálne na trhu dorovnať. Matúš to priblíži v produktovej prezentácii a myslím si, že zákazníci si zaslúžia, obzvlášť teda európsky nároční zákazníci si zaslúžia naozaj, aby dostávali tú hodnotu za peniaze, ktorá im vyhovuje a aktuálne vidíme BYD v rámci elektrickej mobility ako najlepšie riešenie a odpoveď na túto rovnicu. Ja ďalej odovzdám teda slovo Matúšovi, ktorý by vás už previedol tým technickým svetom BYD. Povedali sme si teda, kto je Auto Impex, poďme si povedať, kto je BYD alebo čo táto značka prezentuje. Je to svetová jednotka v produkcii New Energy Vehicles, po slovensky to znamená bezemisné a nízkoemisné vozidlá, v praxi teda elektromobily, plug-in hybridy.
V roku 2024 sme predali 4,4 milióna kusov a čo sa týka globálneho trhu ako takého, tak sme na 3. mieste, takže sme veľmi konkurencieschopní a takisto sa to odráža aj na tom samotnom brande. Ako Peťo spomínal, BYD je technologická firma, ktorá bola vybudovaná najmä teda inžiniermi, technikmi, čoho dôkazom sú aj čísla za mnou. Máme dokopy viac ako 120 000 výskumných pracovníkov, 11 výskumných miest po celom svete. Nová informácia, nedávno podpísal maďarský prezident investíciu BYD v Maďarsku, kde vznikne 12. výskumné centrum priamo tu u našich susedov. Ročne míňame cez 22 miliárd dolárov, alebo teda eur, na výskum. Čo sa týka celkových patentových prihlášok, máme 59 000 patentových prihlášok ako celok. Peťko, keď bol v Shenzhene, tak mi ukazoval takú fotku z steny, kde boli vlastne všetky tie patentové prihlášky. No a na deň to vychádza v priemere nejakých 45 patentov denne. Čiže naozaj technologická firma, postavená inžiniermi a zameraná na technológie. Jednou z tých technológií je aj naša batéria, na ktorú sme teda veľmi náramne hrdí. Každý jeden model, ktorý ponúkame na slovenskom portfóliu, na slovenskom trhu, spĺňa najprísnejšie bezpečnostné normy Euro NCAP, kde máme 5 hviezdičiek, a to najmä aj vďaka tejto batérie, ktorá je teda náramne bezpečná, pretože používame chemické zloženie, alebo teda materiálové zloženie batérie typu LFP, lithium ferofosfát, a to sa odráža v podstate na reakcii na nejaké poškodenie. Každý z vás asi videl nejaký článok, kde elektromobil horí. V prípade BYD sa to nedieje, nakoľko naše batérie prechádzajú tzv. Nail penetration testom, kde v podstate vezmeme jeden článok batérie, prepichneme ho ostrým predmetom a skúmame, čo sa stane, a počas tohto procesu sa uvoľní teplo maximálne do 60 stupňov Celzia, čiže prakticky tá batéria nehorí. A ďalšie prvky, ktoré tam vidíte, sú v podstate optimalizovaná pevnosť celej tej karosérie, pretože batéria je pevnou súčasťou karosérie, k tomu sa dostaneme neskôr, a zároveň máme dlhší životný cyklus, ktorý potvrdzujeme zárukou na 8 rokov alebo 200 000 km na samotnú batériu, a potom aj dlhý dojazd, ktorý presahuje 500 km. Tu nám môžete vidieť tú integráciu samotnej batérie do vývoja samotného auta. BYD to nazýva cell to body filozofia, alebo teda proces vývoja, kedy od prvotného nákresu toho auta je batéria pevnou súčasťou vozidla a auto je stavané okolo batérie. Odráža sa nám to v zvýšenej bezpečnosti opäť o 60% pri čelnom náraze. Celé auto je tuhšie a v zásade aj tie jazdné vlastnosti sú oveľa lepšie ako pri tradičných značkách, si dovolím povedať, a zároveň nám to umožňuje viac priestoru v interiéri. Ak budete mať záujem, kľudne sa zastavte u nás na stánku v BYD, kde máme model Seal, a skúste si sadnúť na zadné sedadla a potom zhodnotíte ten priestor, lebo ja ako 1,90 m vysoký chlap, tam mám naozaj veľa miesta, či už na hlavu, ale aj na kolena, a to je práve výsledok tejto technológie Cell to Body. Ako prvý sme v podstate vyvinuli elektromobil, ktorý v sebe spája 8 prvkov v jedno, a výsledky opäť vidíte v tom prvom riadku, čiže máme efektivitu všetkých súčiastok, nielen samotného elektromotora, ale všetkých súčiastok na úrovni 89%, a ten elektromotor pracuje pri 23 000 otáčkach za minútu, čo sa odráža na tých výkonnostných parametroch, pretože máme modely, ktoré majú cez 500 konských síl a dokážu ísť s rýchlosťou až 215 km za hodinu, a zároveň v podstate dokážeme zakomponovať taký veľmi kvalitný a solidný v podstate elektromanažment a manažment celej tej energie, a to aj vďaka tomu, že máme oveľa nižšie trenie magnetického rotora v samotnom tom elektromotore. A teraz k tomu samotnému portfóliu. Na Slovensku sme 4.4. uviedli 3 modely. Prvý z nich je BYD Seal, ktorý asi, keď si dáte do Google BYD, tak vám vyskočí ako prvý. Je to charakteristický elektrický sedán, ktorý prichádza v 2 rôznych verziách, a tá najvýkonnejšia verzia má presne cez 500 koní, ako som spomínal, zrýchluje z 0 na 100 za 3,8 sekundy a poskytuje oveľa viac priestoru ako tie štandardné ostatné konkurenčné modely. Môžete ho vidieť na našej expozícii, rovnako ako tam môžete vidieť naše
elektrické luxusné SUV, je to vlajková laď, ktorú v podstate máme na Slovensku a opäť platí všetko to, čo som povedal o modeli Seal, s tým, že tu nás sa zameriavame v podstate na TCO, čo znamená celkové náklady na vlastnenie toho vozidla, ktoré sú vo všeobecnosti pre elektromobily oveľa výhodnejšie ako v prípade tých spaľovacích motorov. Je to luxusný model, je to elektrický model, je to SUVčko a cenovko nepresiahne 58 000 eur z DPH aj s clami. Posledný z našich modelov je pre tých, ktorí z vás sa nejakým spôsobom obávajú ešte prejsť na plné elektrické vozidlá a hľadajú nejaký taký medzistupeň, a to je práve technológia DMI. Je to plug-in hybridný model, ktorý ponúka čisto elektrický dojazd na úrovni až 125 km a v zásade nemusíte sa nejakým spôsobom obávať, že by vám prišla baterka a nemusíte nejakým spôsobom riešiť to nabíjanie, i keď sa odporúča riešiť to nabíjanie, pretože ak sa k tomu autu správa ako elektromobilista, ako pluginista, tak ten kombinovaný dojazd spoločne s tou nádržou, ktorá tam je 60 litrová, je na úrovni cez 1000 km. Máme ho opäť v troch v podstate takých výkonnostných verziách. Môže to byť prednokolka, môže to byť štvorkolka, všetky naše modely môžu byť štvorkolkami a všetky modely si tu viete obzrieť na našom stánku pri vchode od nemocnice Bory, ale zároveň si ich viete aj vyskúšať na testovacích jazdách. To je za mňa všetko. Ak máte teda nejaké tie otázky, tak buď kľudne teraz, alebo sa zastavte u nás na stánku. Radi vás privítame, radi sa s vami porozprávame a ja vám ďakujem za pozornosť. Ja by som ešte možno doplnil, že teda prvá predajňa bude otvorená u nás v Bratislave na Rožňavskej 28/A 10. júna a s tým, že teda pop-up store máme otvorený už v Alparku. To znamená, že ak by ste mali záujem si auta pozrieť, kedykoľvek sa môžete zastaviť, vyskúšať si ich, ale takisto určite využite príležitosť u nás na stánku pozrieť si aj interaktívne expozície a previesť sa na vozidlách. Ďakujeme za pozornosť. Ja ešte nechám možno pár otázok aj z publika, ak ešte máme čas. To myslím, že máme, takže určite tu sú aj záujemcovia, ktorí sa chcú pýtať. Nech sa páči. Dobrý deň. Ja by som sa rád spýtal, že čo, keď sa otvorí závod v Maďarsku, že čo to spraví vlastne s clami a s cenami vlastne automobilu, čo predpokladáte? Ďakujem. Čo sa týka cenovej stability, tak aktuálne sme uviedli na trh dve čisto elektrické vozidlá. Teda Seal a Seal Ion 7. Do konca roka neplánujeme uvádzať žiadne ďalšie elektrické vozidlá práve kvôli tomu, lebo výroba by mala začať v októbri. To znamená, že je to práve z dôvodu, že počká BYD na to, kým sa dokončí fabrika a Seal Ion a Seal sa v Maďarsku vyrábať podľa všetkého nebudú a cenové relácie ostanú v tej hladine, v ktorej sú dnes. Čo sa týka tohto ročného portfólia, možno prezradím počet. Do konca roka plánujeme ďalších 6 modelov. Týchto 6 modelov vyjde najprv v plug-in hybridnej verzii, ktorá není zaťažená tarifmi, tam je iba 10% tarif, klasický. A elektrifikované verzie prídu budúci rok, keď sa už budú vyrábať v Maďarsku. Výborné, ďakujeme pekne, takže pánov určite ešte nájdete na stánku, ale mali sme možnosť aj takto otázky, takže páni ešte raz veľká vďaka.